Pozdravujem všetkých. Určite nepočujúci prvýkrát po dlhých rokoch v súvislosti s rôznymi teda politickými voľbami a tak ďalej nikdy nemali možnosť vlastne takúto kampaň alebo rozhovory zažiť v slovenskom posunkovom jazyku. A bolo by to dobré možno na to myslieť aj pri ďalších voľbách, budúcich voľbách. A som veľmi rád, že pani Čaputová prijala teda prijala akoby pozvanie na takýto rozhovor. A možno mnohí nepočujúci budú mať viac tým pádom viac informácií a budú vedieť sa správne rozhodnúť. Je to hlavne z toho dôvodu, že nepočujúci pri tých kampaniách, ktoré sú teda v slovenskom jazyku hovorenom, nerozumejú, čiže nemajú také možnosti sa rozhodnúť. Takže ja mám pripravených zo pár otázok a budem rád, keď mi na ne tak stručne, kľudne odpoviete. A uvidíme potom nepočujúci, ako sa rozhodnú a komu dajú svoj hlas. Chcel by som tak trošku v úvodzovkách zavtipkovať, trošku povedať o kultúre nepočujúcich. A to znamená, že pani Čaputová má akoby druhé priezvisko. Prečo? V rámci kultúry nepočujúcich, nepočujúci vždy dávajú osobám ešte ďalší menný posunok a my ukazujeme vás takto, Čaputová. Takže súvisí to prečo? My pri každej osobe hľadáme, akým spôsobom ju teda pomenovať, aký posunok jej vybrať. A je to buď podľa vzhľadu, alebo podľa niečoho takého špecifického. A preto sme v tej našej komunite nepočujúcich rozmýšľali, aký menný posunok vám dať. A je to z toho priezviska, že Čaputová, pre nás je to veľmi príbuzné slovu čľapotať, čiže preto je takýto posunok akoby čľapotať nohami vo vode. A je to také typické v rámci komunity nepočujúcich. Takže to je tak na úvod. Čiže máte také akoby druhé priezvisko, medný posunok. A teraz by som sa chcel teda opýtať takú prvú otázku. Prečo ste sa rozhodli kandidovať na prezidentku Slovenskej republiky? Predovšetkým by som chcela poďakovať za váš záujem a za tento rozhovor. A je to veľmi milé, to vyjadrenie môjho priezviska, ma to veľmi zaujalo, je to veľmi milé. Takže ďakujem. A pokiaľ ide o moju motiváciu, ja som sa celý svoj profesionálny život ako právnička, neskôr advokátka, venovala téme práva a spravodlivosti. Rozhodla som sa po veľmi dlhom zvažovaní vôbec vstúpiť do politiky. To bolo ešte koncom roku 2017, pretože ako advokátka som mala limitované možnosti ovplyvniť veci na systémovej úrovni. To rozhodnutie prijať kandidatúru na post prezidentky Slovenskej republiky veľmi súviselo s tými tragickými udalosťami, ktoré sa stali na jar minulého roka. A s obrovskou reakciou verejnosti na tieto udalosti a vôbec na tému spravodlivosti, férovosti v krajine. Myslím si, že naša krajina nefunguje vždy úplne rovnako pre všetkých, že veľmi dlho trvá, kým sa domôžeme svojich práv. A keď hovorím o spravodlivosti, nemám tým na mysli iba spravodlivosť v právnom význame slova, ale spravodlivosť aj sociálnu, ekonomickú, environmentálnu. Jednoducho nastavenie rovnováhy vo fungovaní krajiny. Viete dobre, že prezident Slovenskej republiky, keď porovnáme tie právomoci s vládou, nie sú rovnocenné a nemá také možnosti veľa vecí zmeniť. Takže možno teraz napríklad to, čo trápi najviac nepočujúcich, tak to je systém školstva. V rámci ministerstva školstva, alebo všeobecne teda v rámci školstva, je veľmi dôležité zmeniť napríklad vzdelávanie tlmočníkov, ktoré tu absentuje. My nič také nemáme, napríklad v Čechách to existuje. Takisto deti na základných školách učiteľom nerozumejú, pretože neovládajú posunkový jazyk. Doteraz to nie je vyriešené a nie je to v poriadku, tak ako by to malo byť.
Možno by som sa spýtal, že či by ste vedeli teraz povedať, že akým spôsobom by ste to mohli z tej vašej pozície ako prezidentky ovplyvniť? Pravdou je, že prezident má limitované právomoci, ale sú relatívne silné. A najmä prezident je verejná autorita a môže nastolovať rôzne spoločensky dôležité témy. Môj program je o troch oblastiach. Prvá je už spomínaná spravodlivosť. Druhá je oblasť životného prostredia. A tretiu oblasť nazývam, že byť hlasom tých, ktorých nie je dobre počuť alebo ktorí sú v spoločnosti slabší. A myslím tým napríklad seniorov, týrané, zneužívané, zanedbávané deti, osamelé matky, ale nepochybne do tejto kategórie alebo do tohto tretieho programového piliera patrí aj nepočujúci. Čiže v tomto zmysle keby som bola zvolená do funkcie, bola by som veľmi rada nápomocná a veľmi by som chcela vnímať podnety od vašej komunity, lebo si myslím, že keď som na začiatku hovorila o potrebe nastolenia rovnováhy, tak deficit, ktorý vám pre vás predstavuje prekážku napríklad vo vzdelávaní, to je tá nerovnováha, ktorú je treba napríklad odstrániť. Určite viete dobre, že takisto prezident Slovenskej republiky alebo ako budúca prezidentka Slovenskej republiky aj vrchným veliteľom ozbrojených síl. V rámci komunity nepočujúcich máme veľmi veľa zdatných, vysokých mužov, fyzicky zdatných, a ktorí by veľmi chceli pôsobiť v rámci teda ako, buď ako vojaci alebo v rámci ozbrojených síl, ale žiaľ nie je to možné na Slovensku. V zahraničí je to bežne možné. A preto sa chcem spýtať, že či si viete vy takúto možnosť predstaviť tu na Slovensku, že by takáto zmena bola a bolo by to umožnené aj nepočujúcim. Prezident je v zmysle ústavy naozaj vrchným veliteľom ozbrojených síl, pričom to riadenie ozbrojených zložiek realizuje generálny štáb a odborníci, ktorí sú jeho súčasťou. Je to pre mňa zaujímavá informácia a zaujímavý podnet. Určite by som sa na takúto možnosť informovala. A pokiaľ hovoríte, že v zahraničí to možné je, určite by ma veľmi zaujímalo to, prečo je na Slovensku toto vnímané ako prekážka. Zatiaľ k tomu neviem povedať viac. Určite by som sa informovala u odborníkov, ale pokiaľ to je možné, aby to fungovalo v iných krajinách, veľmi by ma zaujímalo dôvod, pre ktorý to nie je u nás. Navyše ešte aj v súvislosti so zámerom, že armáda a ozbrojené síly idú navyšovať svoj stav, čiže ide tu snaha doplniť počet ľudí v stálej službe, takže mohlo by to byť v súlade s týmto zámerom. Určite by sa to dalo neskôr riešiť. A naša komunita nepočujúcich teraz riešime práve zákon o slovenskom posunkovom jazyku. Ak by tento zákon schválili v budúcnosti, alebo parlament ho schváli, budem veľmi rád, ak ako prezidentka v rámci podpisovania tohto zákona by ste dokázali vytvoriť podmienky na také slávnostné podpísanie za prítomnosti aj nepočujúcej komunity, pretože pre nás je to taká veľmi výnimočná udalosť, tento zákon o slovenskom posunkovom jazyku, takže my to považujeme, že naozaj nie je to taká bežná vec, ale pre nás je to naozaj niečo veľmi výnimočné. Čiže vedeli by ste si takéto niečo predstaviť? Je to určite zaujímavá myšlienka a zaujímavý nápad. Myslím si, že vôbec ako keby, keď som spomínala, že v tej tretej oblasti byť ako keby hlasom tých, ktorých hlas spoločnosti je menej počuť, môžu to byť rôzne formy, ako vlastne upozorňovať na problémy ľudí, ktorí naozaj sú v akejkoľvek sociálnej nevýhode. Takže toto môže byť jeden z dobrých spôsobov. Presne tak. Veľakrát naše
My nepočujúci sa sťažujeme napríklad aj v rámci teda rôznych inštitúcií, že napríklad pri inaugurácii prezidenta nikdy nie je tlmočník vedľa, ktorý by bol prítomný, alebo takisto, ak je slávnostný príhovor prezidenta, nikdy nie je prítomný tlmočník, ktorý by tento príhovor tlmočil v slovenskom posunkovom jazyku. Takže ja by som bol veľmi rád, keby možno do budúcnosti ste na to mysleli, vy osobne, pretože to súvisí s tým našim slovenským posunkovým jazykom. Je to naše právo a chceme sa cítiť rovnocenní. Čiže zasa taká otázka. Opäť sa pýtam, či by ste si toto vedeli predstaviť a či by ste si dokázali teda takúto situáciu skutočne predstaviť, že by to takto bolo. Úplne súhlasím s tým, keď som bola nejaký čas v zahraničí, najmä v Spojených štátoch amerických, všimla som si, ako veľmi bežnou súčasťou verejných prednášok je tlmočník do posunkovej reči. Prekvapilo ma to, vtedy som to nevnímala vzhľadom na slovenskú prax, ako natoľko významná a dôležitá súčasť verejných prejavov. S môjim tímom zvažujeme teraz už aj v súvislosti s volebnou nocou a s vyhlásením, ktoré v prípade výhry alebo prehry tam budeme mať, aby sa nám podarilo zabezpečiť aj tlmočenie do posunkového jazyka. A v prípade výkonu toho mandátu, ja si myslím, že to je veľmi legitímna požiadavka a budem veľmi rada, ak by sa to podarilo zrealizovať. Takisto ste na začiatku hovorili, že pri spoločenských udalostiach, ako je napríklad, ste spomínali vraždu novinára pána Kuciaka, jeho snúbenice, alebo rôznych iných nešťastných rôznych udalostiach, prebiehajú väčšinou v televízii živé vysielania. A opäť nepočujúci častokrát nechápu, čo sa hovorí v takýchto živých vysielaniach. Nerozumejú naozaj, je potrebné pri takýchto vážnych udalostiach, tak ako to je bežné v zahraničí, či to je zemetrasenie, alebo rôzne iné proste závažné havária a podobne, čo, ak sa niečo takéto stane, je vždy zabezpečený tlmočník. Takže takisto by bolo fajn, keby sa aj na toto myslelo, aby ste na to možno aj vy nejakým spôsobom nezabudli. Súhlasím s tým, myslím, že je veľmi dobré, že sa o tom rozprávame. Samozrejme, prezident nemá neobmedzenú právomoc a zabezpečiť to, aby naozaj pri všetkých takýchto dôležitých udalostiach bol ten tlmočník zabezpečený. Ale tak, ako som povedala na začiatku, prezident môže nastolovať, alebo prezidentka môže nastolovať dôležité spoločenské témy, môže ísť príkladom v rámci výkonu svojho mandátu a môže byť inšpiráciou aj pre iné inštitúcie, aby toto zaradili do bežného výkonu svojich právomocí. Ja by som vás ešte poprosila, ešte mám 4 otázky a to už by malo byť všetko. A teraz budem hovoriť o takej veľmi vážnej situácii. Keď sa riešil zákon o športe, riešil sa systém financovania športu. A naša komunita nepočujúcich sme boli veľmi sklamaní, pretože vo svete to funguje tak, že sú akoby 3 olympijské hnutia. Je olympijský výbor, je paralympijský výbor a je deflympijský výbor. Čiže rozdelené na 3 časti. Žiaľ, na Slovensku sú nepočujúci z tohto akoby vypustení. A keď sa zákon vlastne menil, tak sme žiadali pána prezidenta Kisku, aby ho nepodporil, keďže tam nepočujúci neboli zakomponovaní, že sa cítime v športe diskriminovaní a že sme stále braní pod hnutie paralympijského výboru. Čiže bolo by fajn, keby aj takéto niečo z komunity nepočujúcich, ak je proste takýto názor, aby bol vypočutý. A naozaj sa cítime skutočne byť mimo v rámci športu. A naozaj vtedy bol ale veľmi vyvíjaný taký silný tlak na pána prezidenta Kisku, aby ten zákon podpísal, takže ho podpísal. Ale naozaj nemalo by sa to stávať jednoducho, aby sa jedna komunita akoby z určitých dôležitých vecí vypustila. Čo by ste vy dokázali urobiť preto, aby sa takéto niečo nestalo? Samozrejme, neviem sa vyjadriť ku konkrétnemu zákonu, keďže ho nepoznám. Nedá sa sledovať každá právna úprava, takže neviem sa vyjadriť úplne vyslovene k tomuto. To, čo považujem za veľmi dôležité, samozrejme, je, aby sa
jednotlivé záujmové skupiny zúčastňovali už samotného legislatívneho procesu, teda prípravy právnych noriem. Tá možnosť je otvorená aj pre verejnosť, čiže veľmi by som odporúčala využiť všetky možnosti, ktoré máme garantované a boli súčasťou príjmania, alebo respektíve ešte prípravy danej právnej normy. No a potom samozrejme, že v prípade, ak by som bola prezidentkou, tak nepochybne prezident Kiska bol otvorený vnímať podnety pri konkrétnom uplatnení svojho vetovacieho práva. A tam naozaj je treba asi na veľmi jemných váhach zvažovať všetky aspekty pre a proti. Bez pochyb by som nepodpísala zákon, ktorý by išiel do rozporu s ústavou alebo by diskriminoval nejaké skupiny obyvateľov. Neviem, či to bola táto kvalita alebo až táto miera. Takže toto je môj všeobecný postoj, že určite by som veľmi citlivo vyhodnocovala ústavnosť toho zákona, aspekt diskriminácie. A bola by som otvorená komunikovať o tom, aký efekt ten prijatá forma toho zákona má na jednotlivé skupiny obyvateľov. Posledné dve otázky. Nepočujúci majú taký chaos alebo nemajú presné informácie ohľadom Európskej únie. Väčšinou dostávajú informácie z niektorých zdrojov, že je to nevýhodné, že máme tam veľmi nízke hlasovacie právo, čiže takisto sú také akoby útoky, jednoducho, či podľa vášho názoru Slovensko má pre Slovensko význam, aby bolo v Európskej únii, aby bolo teda plne zapojené, začlenené? Ja som presvedčená, že z členstva v Európskej únii máme viac benefitov ako strát. Je dobré z hľadiska finančného, bezpečnostného, dokonca aj z hľadiska spravodlivosti, keď sme súčasťou tohto väčšieho celku. To neznamená, že Európska únia funguje bezproblémovo. Je tam veľa oblastí, ktoré sú hodné zlepšenia. Ja si myslím, že dnes v takto prepojenom svete je dobré, aby sme problémy, ktoré máme spoločné, riešili spoločne. Môžeme ich vyriešiť ďaleko efektívnejšie a kvalitnejšie. Je to napríklad problém terorizmu, organizovaného zločinu, problém migrácie, problém klimatických zmien. Čiže čelíme spoločným výzvam a spolupráca pri hľadaní riešení a pri uplatňovaní tých riešení môže byť naozaj ďaleko významnejšia a silnejšia, keď sme súčasťou väčšieho globálneho celku, ako keby sme boli sami. Predposledná otázka ešte. Nepočujúci, stále to hovorím, majú takisto chaos aj v tom, že USA je ochotné podporiť opravy našich letísk sumou viac ako 100 000, ale majú nepresné informácie, že USA chce na jednej strane nás akoby ovládnuť a tak ďalej. Čiže či by ste vedeli nám aj k tomuto niečo povedať, ako to vidíte alebo vnímate vy? Ja sa v tomto prípade stotožňujem s názorom Ministerstva zahraničných vecí a nestotožňujem sa s názorom Ministerstva obrany. Ministerstvo obrany tvrdilo, že je ohrozená možná suverenita Slovenskej republiky v prípade, ak by sme uvedenú finančnú pomoc prijali a vzhľadom na to prerušili rokovania o tejto finančnej pomoci. Treba povedať, že takúto istú finančnú pomoc prijali aj iné krajiny, napríklad aj Maďarsko, ktoré si svoju suverenitu mimoriadne stráži. To znamená, že súhlasím so stanoviskom ministerstva zahraničných vecí, že tie rokovania mali pokračovať, pretože z tých dostupných informácií vyplývalo, že malo ísť o investície do majetku Slovenskej republiky a určite nemalo ísť o budovanie amerických základní na území Slovenskej republiky. Z ničoho to teda nevyplývalo, zo žiadnej zatiaľ oficiálnej komunikácie. Ak by takéto niečo malo hroziť, určite by som s tým nesúhlasila. Nevidím na to dôvod. Presne, súhlasím.
A posledná otázka, ktorá najviac zaujíma asi nielen komunitu nepočujúcich, ale aj komunitu počujúcich. A je to otázka k tomu vášmu názoru, aby ste povedali, alebo ako to vy vnímate, čo sa týka komunity LGBT, že či teda vy osobne si myslíte, že by sa mohli teda rovnakého pohlavia osoby sobášiť, či by mohli adoptovať deti a tak ďalej. Samozrejme, my vieme, že každý má svoje ľudské práva a má určité práva, ale teda je dnes taká spoločnosť, aká je, čiže čo by ste vedeli vy k tomu povedať? Môj názor, ktorý komunikujem, je taký, že manželstvo je v zmysle ústavy zväzkom muža a ženy. Zároveň si viem predstaviť, že pre osoby, ktoré spolu žijú rovnakého pohlavia, by sme mohli vytvoriť priestor alebo právne inštitúty, ktoré by im dali väčšiu právnu istotu. Väčšina krajín Európskej únie takúto právnu úpravu má. Napríklad možnosť dedenia, možnosť nahliadať do zdravotnej dokumentácie a podobne. To, čo považujem za dôležité, je, že v súčasnosti je táto minorita objektom veľmi otvorenej nenávisti. A to je opäť pre mňa narušenie istej rovnováhy, minimálne rovnováhy rešpektu k právam druhých. Zároveň viem, že táto otázka je citlivá, preto o tom hovorím ako o mojom osobnom názore, keď sa ma na to médiá spýtajú. Nie je to súčasťou môjho programu, s ktorým kandidujem. Zároveň si myslím, že ak to má byť predmetom nejakej zmeny v spoločnosti, predmetom zmeny právnej úpravy, má tomu predchádzať pokojná a vecná spoločenská diskusia a hľadanie spoločenského konsenzu práve pre citlivosť týchto tém. Takže ja som vyčerpal všetky moje také zaujímavé otázky pre nepočujúcich a možno by som nechal teraz vám priestor, či chcete niečo povedať nám, komunite nepočujúcich, svojimi slovami. Ďakujem predovšetkým za váš záujem a za tento rozhovor. Úprimne ma mrzí, že sme už skôr v mojich mediálnych výstupoch nezabezpečili tlmočenie do posunkovej reči. Tento rozhovor bude pre mňa aj v tomto smere veľkou inšpiráciou. A možno už len osobné poďakovanie vám, že robíte takéhoto sprostredkovateľa medzi nepočujúcimi ľuďmi a svetom politiky alebo svetom kandidátov. Takže všetko. Ja som veľmi rád, že sme takúto možnosť dostali aj my. A že mnohí nepočujúci teraz vlastne videli odpovede na vaše otázky a budem veľmi rád, ak sa rozhodnete teda správne, ale nie je to posledný krát, kedy sme urobili takýto rozhovor, budeme sa snažiť vlastne v tom pokračovať, aby sa nezabúdalo na to, že v rámci kampane treba zabezpečiť aj tlmočníka.